Prvýkrát som sa o myšlienke vodného futbalu dozvedel na opekačke s mojimi priateľmi, ktorí to tu organizujú, a bol to úplne mŕtvý plán, ale vyšlo to, 4. ročník. Vodný futbal je akcia s 100-ročnou tradíciou a každý rok posúva levely vyššie a vyššie. Tento rok čaká úplné bláznostva. Ahoj, vítam ťa v štvrtej časti dokumentu Vodný futbal. Myšlienka vodného futbalu je To nemôže byť lebo to nevediem povedať. Ja si to musím inak premyslieť. Rozhodli sme sa spraviť vodný futbal s myšlienkou spojiť všetkých našich kamarátov, aby strávili jeden deň spoločne sa opili. Čiže nie pínaj, kľudne natoč 5-minútový shot. Myšlienkou vodného futbalu je spojiť mladých ľudí, našich kamarátov, aby nesedeli v krčmách, aby nesedeli za počítačom, ale aby sa išli trošku hýbať. Ozaj mi vidieť zuby. Jak mám dať hlavu, aby nič nebolo? Keby som zarastal na brade, tak prísahám, že do vodného futbalu sa neoholím. Ale nezarastal. Dobre, to môžem? Čo? Už môžem? Pozdravujem môj tým Sagmaj Diktát, ktorý vždycky na poslednú chvíľu sa nejako zozbiera a vždycky zahráme super zápasy, ale nikdy nám to nevyjde na postup do nejakých ďalších bojov, ale to úplne nevadí, lebo je tam super atmosféra a čo viac treba. Prebor Nitra, tretí tak, to sú proste legendary tým, ktorý už od prvého vlastne, Prebor Nitra, tretí tak, to je proste most legendary tým. Oni to tak žerú, že proste to sa nedá. To sa nedá, proste je to top tým. Odkazujem všetkým účastníkom vodného futbalu. Prvá cena Peugeot Krista. Prvý ženský tím, čo si pamätám, bol až v 3. ročníku vodného futbalu. Hovno, v 2. ročníku to ženský tím ani nebol. Som členkou jediného oficiálneho ženského tímu. To prestriháš. Sme radi, že náš tím je rešpektovaný a superi sú k nám ohľaduplní a verím a dúfam, že im to zostane aj tento rok, pretože ideme na titul. Yeah! A za toto, jak som to pekne natočila, sa cením. Budem ísť mokré tričko. Chcem to mokré tričko. Simonka dojde tiež. Chceli by sme ťa pozvať na 4. ročník vodný futbal, ktorý sa uskutoční. Ja mám hovoriť. 27.7. 27.7. Dojde 27.7. 27.7. A 27.7.2013 na vás tešíme.